spoznal teba. Si môj anjel, ktorý spadol z neba. Každý večer vkrádaš sa do môjho snu. Nie som žiadny král, no i tak mám svoju princeznu. Chcem byť len s tebou, si celý môj vesmír. Si krásna ako sen a tu vôbec nespím. Zobrať si kabriolet, dať dole strechu a povoziť sa po krajine, len tak sám alebo s niekým, to je lepšie, než niekde stáť na parkovisku s 20 kamarátmi. Niekedy. Roky som sa pohrával s touto myšlienkou a teraz prišiel ten čas, tak som si ho proste kúpil a teším sa z neho. Pretože je to štýl, keď ho nechceš, tak si ho nekúpil. To je ako s motorkou. Proste kabriolet je kabriolet. Toto už je 5. Volkswagen. Volkswagen je nemecká kvalita. Nikdy som neuvažoval, že si kúpim niečo iné. Toto bude asi moje posledné. Čo mi to dalo? Kopu kamarátov, dobrý pocit, slobodu. Je to moja víkendová hračka. Vozím sa po víkendoch, užívam si pekné počasie, stretnutie s kamarátmi. Mám ich veľa, vďaka k tomuto koníčku. Euroscéne, Vagmafia, Vorterze, najlepšia banda, akú poznám. Auto nemá vyhradený štýl, robím ho presne tak, ako chcem, aby vyzeral. Inšpiráciu po zrazoch s kamarátmi, z časopisov na nete, kde sa mi čo ľúbi. Nemá meno, ani ma nebude. Kardio. Má meno, hej. Prečo kardio? Dala mu to moja žena, lebo je to moja srdcovka. Ale vážne.